No ahojte, pripájam sa. Je síce už trošku neskôr, ale mám teraz čas a ja som si povedala, že dnes sa s vami podelím o epigenetiku, pretože Bruce Lipton je teraz online, má k dispozícii ešte zajtra posledný svoj vstup, ktorý je zadarmo, ktorý som vlastne tú možnosť dielala ešte skôr. Teším sa, očička už tu na mňa 2-3 pozerajú, takže sa tomu teším. A ja som si vlastne povedala, že sa s vami podelím o jednu takú zásadnú vec, ktorá mňa oslovila, keď som sa k tej epigenetike dostala. A to je to, že nie gény určujú to, či vlastne tá choroba prepukne v nás, lebo veľa ľudí a hlavne tá klasická medicína verí stále, že proste tie gény určujú to, že či budeme mať, prepuknú vlastne v nás tie choroby, napríklad, ja neviem, rakovina, Alzheimer, srdcovo-cievne ochorenia a tak ďalej. A Bruce Lipton vlastne hovorí, že to vôbec takto nie je, že pretože on stojí za tou epigenetikou a ešte v 67. roku minulého storočia robil tie výskumy v laboratóriu v rámci americkej univerzity. Bol sfúknutý zo stola, keď to kolegovcom povedal o tom svojom objave, ktorý vlastne zistil. A dalo by sa povedať, že on bol 20 alebo možno aj 30 rokov v predstihu pred celou tou vedou, pred celým tým zborom, kde vlastne on prednášal na univerzite v Amerike. A on objavil to, že nie tie gény určujú to, čo vlastne budeme mať v tom živote našom, či tie choroby prepuknú, ale ten náš životný štýl. A toto je vlastne podstata epigenetiky, že náš život ovplyvňuje to, ako vlastne sa tie gény budú správať. Nie gény diktujú nám, ako sa bude náš život odvíjať, ale náš život, ten náš životný štýl. A bol robený aj taký experiment, že sa skúmalo niekoľko pacientov s rakovinou prostaty a boli rozdelení na dve skupiny. Jedna skupina bola po dobu 90 dní, boli podávané farmaceutika a tej druhej skupine vlastne neboli podávané žiadne lieky, proste nič, ale sa im ukázal ten vlastne štýl, ktorý by mali viesť. Zmenil sa jedálniček, potom ešte sa im ukázalo, ako sa zbaviť toho stresu a sa naučili meditovať. A po tých 90 dňoch vlastne sa urobil to porovnanie tých výsledkov pred tým začiatkom a vlastne po tých 90 dňoch. A oni vlastne zistili neskutočnú vec, že až 500 génov sa vlastne v tej skupine ľudí, ktorí nebrali žiadne farmaceutika, vlastne až 500 génov sa im úplne zmenilo. Len vďaka tomu životnému štýlu, len vďaka tomu, že zmenili ten jedálniček, že sa naučili odburávať stres a meditovať. Proste to sú neskutočné fakta. A mňa to naplňa úplnou emóciou a takou radosťou, že to konečne ide tak viacej do popredia a že je to vedecky proste potvrdené. Takže veľmi sa tomu teším, kto by ešte chcel na Brucea si posvietiť zajtra, je posledná šanca posledného videjka zadarmo. Potom samozrejme pokračuje ďalej pre tých, ktorí vlastne budú chcieť a budú inšpirovaní viacej sa dozvedieť. Ja ešte vložím tu na link, kde si môžete na Brucea ešte zajtra tak detailnejšie vypočuť, kde si ho budete môcť. Takže toľko za mňa, chcela som sa s vami podeliť o mojou srdcovou záležitosťou, a ktorou je vlastne tá epigenetika. Takže všetko dobre, budem rada, keď pozdieľate aj vy vaše názory, postrehy, či sa s tým stotožňujete, k akému názoru sa viacej prikláňate, možno vaše aj také tie osobné postrehy. Takže toľko za mňa, no a ešte prajem krásny večer, dobrú nocku.